Vítajte na ďalšej diskusii v Network Café. Dnes tu máme ďalšieho v poradí tretieho novozvoleného poslanca Bardejovského mestského zastupiteľstva Petra Ždiľu a budeme sa s ním chvíľu rozprávať o poslancovaní a o všeličom, čo môže byť zaujímavé na mandáte poslanca. Takže vy máte, pán Ždiľa, 52 rokov. A predtým ste pracovali v takom atraktívnom povolaní ako veliteľ hasičského zboru alebo hasič, tak povedzte nám v krátkosti také vaše kurikulum vitae doteraz, dokým ste začali vykonávať poslanecký mandát v Bardejove. Tak ďakujem za privítanie. Tak, volám sa Peter Ždiľa. 30 rokov som pracoval na okresnom riaditeľstve hasičského a záchranného zboru v Bardejove. Z toho 26 rokov ako zásahový hasič, špecializoval som sa na záchranu a až posledné 4 roky ako veliteľ hasičskej stanice. Čiže mám za sebou skúsenosti z tejto práce, ktorá bola pre mňa zároveň aj takým poslaním a prácou, ktorú som si vysníval. My sme sa tu predtým za kulisy bavili aj o tom, že ste zasahovali aj pri tej udalosti, kedy vybuchla bytovka v Prešove a že to bola dosť výnimočná a neoceniteľná skúsenosť, tak nedá mi sa neopýtať na tento zásah, že aké to bolo a čo to pre vás ako pre dlhoročného hasiča vtedy znamenalo. Tak bol som jedným z hasičov, ktorí tiež zasahovali na tom mieste. Nebol som tam ako zásahový hasič, ale ako PIR, čiže som tam poskytoval psychologickú pomoc. Ale bol som tam spolu s našimi kolegami, ktorí tam zasahovali a pomáhali sme ľuďom, ktorí prichádzali z tej bytovky, ktorá bola poškodená výbuchom. Prichádzali na miesto do základnej školy, kde sme im poskytovali takú psychologickú pomoc, tie prvotné informácie, čo majú robiť, kde majú ísť, aké lieky potrebujú, čo potrebujú, skade prišli, či majú nejakých príbuzných, či mali nejaké poškodenie na zdraví, alebo vedia o nejakých blízkych, ktorých tam mali. Čiže tieto neoceniteľné skúsenosti sme vlastne potom využili, keď bol požiar v Bardejove na sídlisku pod Papierňou, tak už tie skúsenosti, ktoré sme nabrali z toho zásahu, sme potom mohli použiť tam a bolo to veľmi cenné skúsenosti, lebo to bolo priamo zo zásahu. Nebola to teória, ale prax. No a po vlastne dlhoročnej praxi ako hasiča, záchranára aj veliteľa, tak ste sa v podstate tento rok rozhodli kandidovať na poslanca Bardejovského mestského zastupiteľstva. Vy ste vyrastali na Mihaľove, ako ste mi povedali, to bola niekedy samostatná časť, teraz je to súčasť volebného obvodu číslo 1. Povedzte nám, prečo ste sa rozhodli kandidovať na poslanca mestského zastupiteľstva a čo vás konkrétne motivovalo k tejto práci? Tak ešte prvú vediem, že som trošku viac v tom Bardejove. Žil som tu celý čas, tu som sa narodil, ale do svojich 6 rokov som býval na ulici Dlhý Rad. Neskôr sme sa sťahovali na ulicu Tačevská, tak som býval nejaký čas na Mihaľove a teraz som sa vrátil do Bardejova, zase na ulicu Partizánska. Čiže poznám ten Bardejov z viacerých strán. A čo ma oslovilo, prečo som sa rozhodol, viac ľudí ma oslovovalo s tým, že sú nejaké problémy, ktoré sú dlhodobo neriešené. A sám som videl, ako sú niektoré veci, ktoré treba riešiť. Už ako hasič som bol viackrát vyzvaný, aby som kandidoval do mestského zastupiteľstva, ale tým, že som robil veliteľa stanice posledné 4 roky, nevedel som si súčasne predstaviť, je to náročná práca po fyzickej, psychickej stránke, tak som povedal, že keď skončím v hasičskom zbore a budem ja rozhodnutý, že chcem ísť do mestského zastupiteľstva, tak nakoniec som sa rozhodol teraz v tomto volebnom období, že pôjdem a budem sa z mojej strany snažiť pomôcť ľuďom v Bardejove a tým ľuďom, ktorí ma oslovili, aj s tými problémami, ktoré viem, že tu sú a treba riešiť. Vy ste členom
poslaneckého klubu KDH, teda Kresťanských demokratov. Kandidovali ste v ich ako keby zostave alebo tíme takisto, takže opýtam sa, máte blízko ku KDH, ku Kresťanským demokratom, alebo ste člen strany, alebo boli ste, alebo aký je váš vzťah vlastne k tejto politickej strane? Takto kandidoval som ako nezávislý poslanec do mestského zastupiteľstva, ale stále som bol sympatizant kresťansko-demokratického hnutia už dlhé roky, takže to mi bolo vlastne najbližšie. A som kresťan, katolík, tak veriaci to hnutie tiež majú v názve kresťanstvo, ale nielen kvôli tomu, je mi to blízke aj svojim poslaním, aj svojim obsahom, ktoré to kresťansko-demokratické hnutie naplňa. Tak preto som sa rozhodol po voľbách, že budem jeden z členov ich hnutia. Keď ste robili klubu, nie hnutia, ale klubu. Keď ste robili kampaň, tak ste sa určite stretávali aj s ľuďmi, konkrétnymi z vášho volebného obvodu, pri zbieraní podpisov, určite ako nezávislý kandidát. Čo vám tí ľudia hovorili a čo vám tieto stretnutia dali? A čo si myslíte, že treba v tomto konkrétnom volebnom obvode, jednom teda z najväčších, tej jedničke, urobiť pre tých ľudí, čo ich tam najviac trápi? Tak vám poviem, jednotka obvod je trošku špecifický tým, že je tam ulica Mihaľov a ďalšie ulice, ktoré je Komenská, Tačevského. Iné problémy má Mihaľov, iné problémy sú Bardejové, ako myslím na ulici Tačevská a Komenského. Mihaľov je vlastne ako, by som povedal, ako nejaká menšia dedinka, ktorá má problémy s kanalizáciou, s vodou, cestou. Je tam veľa vecí, ktoré treba riešiť. Čiže by som to rozdelil na tie dve časti. Jedna časť priamo ulica Tačevská, Komenského, druhá časť Mihaľov. Podarilo sa mi iniciovať minulý týždeň a v nedeľu vlastne sme sa stretli, túto nedeľu, včera, poslanci z mestského zastupiteľstva z volebný obvod číslo 1 plus poslanci z Prešovského samosprávneho kraja a občianske združenie Bardejov Mihaľov, ktoré sa nám včera podarilo to stretnutie zrealizovať a tam sme si povedali, čo je potrebné na to Mihaľove spraviť, čo už sa rozbehlo, čo môžeme my ako poslanci, čo ako združenie, čo môžeme čakať z Prešovského samosprávneho kraja. Takže takým spôsobom aj ja by som chcel komunikovať do budúcna takéto osobné stretnutia a riešiť veci, ktoré sú problematické, a veci, ktoré je potrebné riešiť pre občanov v tom, ktorom regióne, kde sú. Tak nám povedzte konkrétne, máte čerstvé informácie, lebo toto je veľmi špecifická časť a ten Mihaľov má taký charakter takej dedinky, obce a plus je to veľká chatárska oblasť, takže sa tam vlastne zmiešavajú taký mestský vplyv a taký trošku vidiecký. A aj geograficky to je tak zaujímavé. Takže čo na včerajšom stretnutí vyplynulo z toho, čo tí ľudia potrebujú riešiť, alebo na čom ste sa dohodli, že čo ich trápi konkrétne, keď máte čerstvé informácie? Tak je tam jedna miestnosť, tzv. Klub seniorov, alebo denné centrum, ktoré slúži momentálne pre dôchodcov. Je to ako jediné miesto, kde sa môžu stretávať občania Mihaľova. A je tam problém jednak s tým, že je tam určite náklady na energiu a iné veci s tým spojené. Takže toto chceme, aby to slúžilo širšej verejnosti, lebo to je jediný priestor, kde sa môžu stretávať občania Mihaľova. Takže chceme to, aby to slúžilo pre mladých, pre hasičov, je tam skupinka dobrovoľných hasičov, ktorí trénujú. Je tam skupinka mladých detí, mamičky s deťami, čiže chceme to ponúknuť do takej širšej škály, aby tam sa mohli častejšie stretávať, aby ten priestor bol, ako je to v takom centre toho Mihaľova, tak aby to slúžilo pre tých občanov. Čiže chceme aj teraz presadiť, aby to pokračovalo ďalej, aby bolo trošku väčšia možnosť využitia tohto priestoru. No a ďalšie veci, tam hlavne sa rieši už dlhoročne kanalizácia, tlak vody, cesta, ktorá je v katastrofálnom stave, ktorá prechádza priamo cez ulicu Mihaľov. Takže je tam tých veľa vecí. Povedali sme si, čo ideme robiť, takže v prvom rade konkrétne to denné centrum,
posunieme ďalej, aby tie informácie išli a v rámci možností, ktoré budeme mať, budeme riešiť postupne tie veci. Spomínali ste občianske združenie, že tam funguje Bardejov Mihaľov. Vy máte blízko, alebo ste členom tohto združenia, alebo potom čomu sa venuje toto združenie? Ja nie som členom toho združenia, ale sú tam obyvatelia Mihaľova, ktorí už dlho roky riešia, by som povedal, niektoré veci aj za poslancov, tým, že tam neboli priamo poslanci za Mihaľov, ale v tom obvode číslo 1. Takže veľa vecí riešili ako občianske združenie, veľa vecí sa im podarilo poriešiť a veľa vecí teraz chceme v súčinnosti s mestským zastupiteľstvom a poslancami, ktorí budú takisto v tom jednom obvode číslo 1, aby sme spolu riešili veci, ktoré sú tam dôležité. Takže to občianske združenie spravilo kus práce a si myslím, že ide dobrým smerom a takisto tú vzájomnú spoluprácu posunieme, si myslím, to ďalej. Spomínali ste, že chcete takýmto spôsobom komunikovať s ľuďmi, priamo sa s nimi stretávať aj počas vlastne výkonu vášho mandátu 4-ročného, možno aj ďalej. Opýtam sa, ako si predstavujete práve to informovanie občanov, čo sa deje na zastupiteľstve, čo sa pripravuje a čo sa schvaľuje. A potom z opačnej strany, ako vaši voliči z volebného obvodu číslo 1 budú mať možnosť participovať na vlastne výkone tej samosprávy prostredníctvom vás. Ako ich chcete informovať o týchto veciach? Tak, ako som už spomínal, že som v tom klube Kresťansko-demokratického hnutia a po každom zastupiteľstve máme tam jedného z zástupcov mestskej samosprávy, ktorý informuje vo všeobecnosti, keď zasadalo mestské zastupiteľstvo, čo na tom mestskom zastupiteľstve bolo, čo sa schválilo, ako to prebiehalo. Čiže tamto je taká dosť dobrá informácia pre voličov aj pre celkové pre občanov, ktorí dostanú taký súhrn informácií, čo sa dialo, lebo nie každý má čas si prezrieť celý to mestské zastupiteľstvo. Čiže to je jedna z foriem. A samozrejme, každý poslanec má svoju mailovú adresu, kde môžu občania podávať informácie, sťažnosti, prípadne nejaké nápady poslať. A potom, samozrejme, budeme sa tým zaoberať, čiže aj mne, keď príde nejaký mail, tak sa budem tým zaoberať. Ale informácie, my napríklad tiež, keď sme včera boli na tom stretnutí, sme sa dohodli, že po nejakom pol roku sa stretneme a budeme ďalej ako spolu sadneme a prejdeme, čo sa nám podarilo za to obdobie zrealizovať, prípadne čo potrebujeme ďalej. Ak by to bolo niečo súrnejšie, skôr telefonicky zvoláme, zídeme sa a budeme riešiť ako situáciu na mieste. Máte už nejakú spätnú väzbu? Máte za sebou 3 zastupiteľstva momentálne, takže či sa vám už ozvali nejakí voliči na e-mail, telefón, či ste s nimi v kontakte, alebo v tom, čo sa vlastne udialo od volieb, či máte nejaké odozvy? Tak samozrejme, stretám sa s ľuďmi, chodím často v meste, takže stretám sa s ľuďmi. Odozvy sú celkom dobré. Rozhodli sme sa aj v našom klube snažiť sa robiť maximum pre občanov nášho mesta. Čiže aby tam neboli niektoré individualistické predstavy, že niekto si chce niečo presadiť, ale spoločne pracujme pre najväčšie množstvo ľudí, ktorí sú v Bardejove a tie palčivé problémy, ktoré sa vyskytnú, aby sme na tom participovali všetci spoločne. Čiže takým spôsobom, ak niekto niekoho z nás osloví konkrétne, je to nejaký problém, ktorý treba riešiť, prednesieme to aj na tom zastupiteľstve alebo na tom klube našom, postavíme sa k tomu, či je to dôležitá vec, či je to len taká vec, ktorá možno nie je až momentálne súrna, ale sú to veci, ktoré občania považujú za dôležité a preto tie veci chceme prednášať aj na zastupiteľstve a takisto v rámci možností sa dohodneme na klube. Ak je to dôležitá vec, tak zahlasujeme za to. Uvažovali ste už o niečom takom, že toto bude moja agenda, k tomu mám blízko v tej samospráve, alebo ako poslanec a budem sa to snažiť zlepšiť, alebo sa tým zaoberať a teraz myslím takú že konkrétnu nejakú vec, ktorou ste spojení, alebo ktorú chcete fakt, že riešiť, ktorá je vám blízka. Tak je tým, že som dlhé roky pracoval v tom hasičskom zbore, tak najbližšie mi je tá
oblasť toho verejného poriadku, ktorá rieši jednak mestskú políciu, rieši dobrovoľný hasičský zbor v Bardejove, dobrovoľných hasičov a takisto sa zaoberá poriadkom v meste, čiže veci, ktoré súvisia s tým poriadkom. Či už čo sa týka jarmoku alebo nejakých akcií, ktoré sa uskutočňujú v meste, aby stále bol nejaký štandardný postup pri udržiavaní poriadku a druhá vec, v prípade, keď sa niečo stane, aby tie zložky, ktoré sú určené na to, aby mali všetky predpoklady, aby tie plány, tie stánky, všetko sa robilo tak, aby ten zásah bol adekvátny, aby sa v prípade nejakej situácie mohlo tým ľuďom pomôcť. Myslíte si, že je momentálne v meste poriadok, čo sa týka verejných priestranstiev, alebo počúvame sťažnosti a podnety, opakuje sa to na pohyb motorových vozidiel alebo aut na námestí. To je taký asi najvypuklejší problém. Takže keby ste mali tú moc, čo by ste robili s týmto? Určite sú to problémy, ktoré má každé mesto, najmä s tým parkovaním. Samozrejme, zoberme si, že za posledných 30 rokov zrastol počet vozidiel. Sami, keď bývate niekde pred bytovkou, viete, že ten počet vozidiel sa zdvojnásobil minimálne. Takže je to vec, ktorú treba riešiť. Nie som ešte úplne oboznámený s tými vecami, akým spôsobom by to bolo dobré, aké opatrenia spraviť, čiže s tým sa chcem oboznámiť. Ale určite je takých vecí v Bardejove, nejaké zakutia, ktoré by trebalo prejsť, aby aj ten Bardejov vyzeral pekne a veci, ktoré by trebalo riešiť. Čiže momentálne sa s tým zoznamujem. Hľadám podnety aj od ľudí, aj veci, ktoré boli, už riešilo možno minulé zastupiteľstvo, ale sa to nedokončilo, čiže treba to dopracovať. Čiže tými vecami by som chcel pokračovať ďalej a samozrejme nové veci, ktoré budú podnety. Samozrejme jedno z tých parkovacích, ten problém s parkovaním je všade, takže to by trebalo vyriešiť najmä tej mestskej zóne, pešej zóne, takže uvidíme, skúsime na to pozrieť, zavoláme odborníkov, čo na to a skúsime tiež sa na to pozrieť, že ako by to bolo, aby sme nezaťažovali mestskú časť, mestskú zónu. Samozrejme, je tam potrebné zásobovanie a tie veci, takže to musí fungovať. Ale nájsť nejaké riešenie, ktoré bude vyhovovať trošku aj tej ekológii, aby sme znížili možno to množstvo výfukových plynov a zároveň, aby ľudia, ktorí budú chodiť po meste, po Bardejove, aby nemali kolo sebe stále auta, ale aby si mohli prejsť kľude po námestí. Ako sa vám žije v Bardejove? Vy ste Bardejovčan a aká by bola vaša, pýtal som sa aj poslancov predtým, vízia Bardejova v takom krátkodobejšom horizonte, to znamená povedzme na jedno volebné obdobie, a kde by ste chceli, aby to mesto bolo napríklad o 15 alebo 20 rokov? Tak mne sa žije tu dobre, aj už to svedčí, že 50 rokov žijem v Bardejove, takže mal som aj prácu v štátnej službe, že som mohol byť v Bardejove celý čas s rodinou, čo som veľmi rád. Za tie 4 roky je to určité obdobie, ktoré sa dajú niektoré veci začať, niektoré sa dajú veci zrealizovať. Čiže rozprávali sme sa už skôr aj v našom klube. Chceli by sme pomôcť mladým rodinám výstavbou nejakých bytov, či už mestských bytov, nejakých sociálnych bytov, prípadne nejak spolu s nejakými podnikateľmi, lebo je tu stály problém bývania mladých ľudí. A ďalší problémom je zamestnanie. Čiže aj to je problém zamestnať sa aj kvalifikovaným ľuďom u nás v Bardejove, získať si prácu a udržať si ju. Čiže to je tiež jedna z vecí, lebo ak ľudia mladí si zatvárajú rodiny, potrebujú bývanie, potrebujú financie. Čiže v tejto, je to vlastne také ako trošku aj sociálna oblasť, by sme chceli pomôcť. A za tie 4 roky sa dajú spraviť určité kroky na to, aby sa to rozbehlo. A myslím si, že niektoré veci sa dajú aj zrealizovať tak, že by za nami bolo niečo vidno po tých 4 rokoch. Musíme brať do úvahy aj demografickú krivku a musíme brať do úvahy to, že postupne sa bude ten počet starších ľudí zväčšovať. Čiže bude ich viac a nesmieme zabúdať na to, že títo ľudia to mesto vystavili, pomáhali tu, robili. Čiže je našou úlohou aj poslancov, aj ľudí všeobecne postarať sa o tých ľudí. Čiže možno bude treba nám postaviť ďalšie nejaké zariadenia pre domovy dôchodcov, pre seniorov a postarať sa o tých ľudí nielen tým spôsobom, že ich tam uzatvoríme, ale aby mali taký aktívny dôchodok v rámci možností tých, ktorí samozrejme im to zdravie dovoľuje.
Čiže to je tiež taká jedna z takých vecí, ktorá je dôležitá a by sme chceli na tom popracovať. A keď by ste sa pozreli akože ďalej do budúcnosti, keby ste boli vlastne mali tu moc rozhodovať o tom, ktorým smerom sa Bardejov bude uberať, to znamená, či to bude nejaké priemyselné alebo turistické centrum, alebo akým spôsobom by to mesto malo rásť do budúcnosti, tak čo je vaša vízia toho, kde by malo byť to mesto o dlhý čas? Tak myslím si, že je dôležité aj priemysel z toho dôvodu, že ak chceme tu prilákať nejaké pracovné príležitosti, ale priemysel musíme brať do úvahy životné prostredie. Čiže tým, že tu máme ozaj čerstvý vzduch, krásne prostredie a čo sa týka vzduchu, je jeden z najlepších v Európe, Bardejovské kúpele a Bardejov, tak ten priemysel musí byť takým smerom, kde sa to životné prostredie neznečistí. Na druhej strane potrebujeme mať zamestnanie pre ľudí. Čiže ja si myslím, že je dôležité postarať sa o ľudí a dať príležitosť mladým ľuďom. Mladí ľudia sú kreatívni, niekedy nám tu chýba tá kreativita, čiže dal by som priestor aj mladým ľuďom, aj tým, čo študujú, či už jednoducho budú študovať na vysokej škole niekde v zahraničí, možno niekde mimo Bardejova, lebo tu nemáme vysoké školy, ale vrátia sa naspäť, aby tie nápady, ktoré budú mať, mohli zrealizovať aj v našom meste. Čiže jedna taká z tých vízií je otvoriť mesto pre mladých, otvoriť mesto pre rodiny, aby mesto, aj napriek tomu, že demografická krivka klesá dole, ale aby naše mesto rástlo hore. Čiže dať im tie podmienky na to, aby mohli do toho mesta Bardejova prísť, prípadne po tých štúdiu, alebo si tu mohli založiť rodiny a rozvíjať sa tu. To si myslím, že by pomohlo, lebo stále tí mladí ľudia majú v sebe tú kreativitu, tú energiu a nové nápady. Takže vám ďakujeme veľmi pekne, že ste prijali pozvanie do tejto diskusie a prajeme vám veľa úspechov a šťastia vo vašej poslaneckej práci. A ja ďakujem a dúfam, že budem prínosom aj v mestskom zastupiteľstve a hlavne pre občanov nášho Bardejova.